Tu je Fin21.sk a toto video by som chcel venovať nadácii Dobrý aniel, lebo sa vlastne liečím už od 5 rokov, teraz mám 10, za chvíľku 11 a strašne veľa peniažkov nám prispeli na to, je taká nadácia. Maminke hlavne mojej dávali peniaze na to, alebo sme sa nedávno liečili v Prahe a tam to bolo také, že ocino za nami často chodil skoro každý víkend, čiže veľa peniazov sme museli platiť za cestovanie a maminka si musela platiť, vlastne tam to nebolo také, že ona mala stravu so mnou spolu zaplatenú v tej poisťovni, ale tam si musela všetko hradiť za svoje peniaze, vlastne za ozinové, čo jej dal, lebo ona teraz je vlastne dala výpoveď v práce, lebo sa musí starať o mňa. A ešte raz by som strašne veľmi chcel poďakovať nadácii Dobrý aniel, že nám takto pomáhajú, aj keď vôbec nevedia, kto sme a veľa ďalším deťom a vôbec ich nepoznajú. Tak čus, bus! Fotku.